Obec Oravcov, združujúca oravských rodákov v Bratislave v spolupráci s Národným osvetovým centrom a mestom Dolný Kubín nás pozvali na spoločensko-kultúrne podujatie venované oravskému rodákovi básnikovi Pavlovi Országovi Hviezdoslavovi. V kultúrnom programe boli ukážky z prednesov predchádzajúcich ročníkov, ako aj spomienky a príbehy, ktoré súvisia s Hviezdoslavovými Kubínmi. Medzi účinkujúcimi boli predstavitelia niekoľkých generácií, z tých najznámejších to boli Eva Mária Chalupová, Soňa Valentová či Oldo Hlaváček. To, že sme obec Oravcov, tak jednoducho preto je našou povinnosťou si pripomínať oravských rodákov. A keď sa povie oravskí rodáci a kultúra, tak ten Hviezdoslav z hľadiska tej literatúry, poézie, jednotka. Aj všetkých takých, dal by sa povedať, prieskumov verejnej mienky, keď sa povie, že kto je najväčší slovenský spisovateľ, básnik, tak vychádza Hviezdoslav. Na strane druhej je fakt, že jeho literatúra je dosť taká náročná, ťažká. Najmä v tom detskom veku sme to čítali s nechuťou. A ja sa priznám, že až dodatočne si uvedomujem, že aby v tom Dolnom Kubíne raz ročne bol Hviezdoslavov Kubín, kde príde niekoľko tých generácií a niekoľko tých kategórií, tak to musí zorganizovať množstvo a množstvo ľudí. Jednoducho to, že pred tými 60 rokmi sa to poverejníctvo školstva a kultúry rozhodlo, že toto zriadi a nazve to Hviezdoslavov Kubín, tak niekto to musí dodatočne udržiavať. Takže udržiava tú tradíciu, to je jednoducho záslužná činnosť a ja som považoval sa za povinnosť nás tu Oravcov v Bratislave ukázať Bratislavčanom a tým celému Slovensku, že pozrite sa, aké krásne veci sa robia v tom Dolnom Kubíne. A dajú sa robiť aj tuna, že keď privedeme sem tých účastníkov Hviezdoslavov Kubína, jedno či je to detská kategória, alebo tí dospelí, alebo aj tí bývalí, tak vlastne nám ukážu, že aká dokáže byť próza, poézia a umelecký prednes krásny. Keď sa zase povie Orava, tak napriek tomu, že je to taký ten kraj, kde si tam za kopcami, tak hneď dobre. Bernolák je jeden z tých, ktorí vlastne sa postarali o to, že máme spisovnú slovenčinu. Je síce pravda, že on začal s tou Trnaučinou, s tou západnou slovenčinou. Ďalších poradí mohol byť Hatala, ktorého mnohí nemajú radi, lebo nie Štúr, ale on zaviedol Ypsilon do tej slovenčiny. Tak dodneska niektorí tak zamýšľajú sa. A napríklad Dilong ako ďalší, keď sme išli len v tejto veci, spisovateľky ďalšie, spomenutá Mária Jančová. Vo V-klube v Národnom osvetovom centre v Bratislave nám pripomenuli naše vlastné mladé roky recitovaním poézie dnes už známi a profesionálni herci. Prečo je poézia pre človeka vlastne taká dôležitá? Poézia a hudba a umenie je nejaká nadstavba. Je to vlastne niečo vyššie ako tá matéria. A keď si to uvedomíme, že vlastne je to, nie je to potrebné, aby sme žili, akože aby sme sa najedli, napili, ale je to dar od Boha. Je to trošička nadstavba. Takže to umenie a títo veľkí básnici a naši básnici, ako Hviezdoslav, to ostane, dá sa povedať, natrvalo. Tak už 60 rokov je ten Hviezdoslavov Kubín. A ja som ako teda 7-ročná v tom 5. ročníku bola tam a toto som zažila a dalo mi to veľa, dalo mi to vlastne smerovanie mojej dráhy. Ja v mojej vlastnej hierarchii ako umenia poéziu kladiem na úplný špic toho pomyselného Olympu. Poézia je jednoducho, to je... Tí jedinci, obdarení týmto úžasným talentom, tak to sú naozaj tzv. Boží ľudia, ktorí dostali tak nesmierny talent, že dokážu z tej životnej, z toho celého, celoživotného poznania tú esenciu tej múdrosti do niekoľkých veršov dať. Poézia človeka dokáže oslobodiť od pocitov, myšlienok, ktoré nadobudne počas pracovného ťažkého dňa. A len tak si prečítať, niečo zamrmlať. A myslím si, že to človeka dokáže oslobodiť od toho všetkého a priviesť teda troška, aspoň na chvíľočku, do toho iného sveta. Ja si myslím, že by to mal každý vyskúšať. Lepšie ti, dievčatko, doma zostať, ako ti na krčme jamu vystáť. Čo dočkáš do rána, nebudeš pojaná, veď ti to, dievčatko, veľká hampa. Vyspievala tenučkým hláskom. Ale dcera pustila sa chýchom. Ovi jama, podajú aj z jamu a hlboká chaká do kolien. Nie, mamičko, nájde sa už aj, ktorý schytí a vykrúti Anču. Musí nájsť.
Vo Véčku sa stretli Oraváci žijúci v Bratislave, obdivovatelia Hviezdoslava, ale aj návšteva z Oravy. Najstaršia inžinierka v bývalom Československu, ktorej otecko poznal priamo Pavla Orszaga. Tu je Pavol Orszag. Ale viete čo, ja som bola zvedavá, že doteraz to je tak úhľadne napísané, ale nakoniec to nikto ešte doteraz mi plynule nevedel prečítať. A pritom to vyzerá celkom pekne. To je jeho rukopis. Mali sme veľa, lenže taký v zázrive bol taký jeden učiteľ, Hohoš sa volal, a ten prišiel hneď po fronte, to, čo bolo ale prvej svetovej vojny. Povedal, že to treba do matice dať, tak všetky listy, a otec hovorí, no ja si nechám aspoň jeden. Na pamiatku. Na pamiatku, vidíte, to je môj otec Chovančák, Jozef, a je to z roku 1917.